Môžeme začať. Dobre. Zavrieme si oči a trošku sa pohojdáme. Sa ustálime. Hlboký nádych nosom. A výdych ústami. A znova nádych nosom. Výdych ústami. A posledný krát. Výdychom ústami vypustíme napätie. Potom začneme Nadishodana, striedavé nozdrové dýchanie, dáme si prostredník s ukazovákom medzi obočie, zavriem pravú nosnú dierku, nádych ľava. Výmena, výdych pravá. Nádych pravá. Výmena, výdych ľava. Nádych ľava. Výmena, výdych pravá. Nádych pravá. Výmena ľavá. Pokračujem vo svojom tempe. Pravá nosná dierka posilňuje slnko, mužskú energiu, ktorá zodpovedá za disciplínu, aktivitu. A ľavá, mesačná, kreativita, odpočinok. Dokončíme výdychom cez ľavú nosnú dierku. Dáme ruky na kolená. Na chvíľočku iba pozorujeme. Všimneme si miesto, kde sa dotýkali prsty čela. A v tomto mieste sa začína rozlievať strieborno-zlatá farba dolu do tela. Naplňa postupne od krku hrudník, do rúk sa vylieva, až do končekov prstov, je do brúška, zaplňa svojou žiarivou farbou brucho, boky, lono a vlieva sa už aj do nôh, do lítok a do choditiel. Iba chvíľočku vnímam, ako držím svoje telo, vyťahnem sa za korunou hlavy smerom nahor, ramená klesajú od uši smerom nadol a zapojím dých oceánu, ujjayi dých, tak aby som počula svoj vlastný dých, ktorý prechádza cez hrdlové svaly, tie sa jemne zúžia. Je to ako príliv a odliv oceánu. Každá jedna vlna čistí tvoje telo. Posledný krát, hlboký nádych. Výdych. Dobre, ešte si zhlboka nadýchneme a s výdychom poklepáme tuto vpredu náš lymfatický kmeň od kľúčnej kosti až po stred hrudníka, hlboký nádych. A opäť idem hlboký nádych. A posledný krát. Položím naspäť ruky na kolená. Na chvíľočku iba vnímam rozvibrované časti tela. Opäť zapojím svoj dých oceánu. Nádych, otváram oči, zdvíham dlane, dotknem sa, zapojím svoje svaly dlaňami, ako zatlačím, cítim medzirebrové a taktiež svaly medzi lopatkami, výdych, pomalinky schádzam dolu, dotknem
Nádych, otváram ho. Vnímam priestor pred srdcom. A výdych, dotknem sa zeme. Na chvíľočku iba sa odovzdám, úplne sa spustím svojim telom. Cítim, ako ma drží. Nádych, idem smerom nahor. A stiahnem slnko do svojich dlaní. A tú žiarivé svetlo a žiarivú energiu si dám do brúška. Môžem sa pohľadiť. Myslieť pritom na orgány v bruchu, ktoré každý deň pre mňa pracujú, aby vyživili moje telo, spracovali všetko, čo potrebujem. A potom idem opäť hlboký nádych, zdvíham ruky nahor, zatlačím do dlaní, hlboký nádych, s výdychom zídem k srdiečku. Nádych, otváram srdce, potiahnem prsty dozadu a s výdychom sa spojím a zasa so zemou. Na chvíľočku iba poďakujem, že ma drží a je oporou. Nádych, zdvíham dlane nahor a zoberiem slnko do svojich dlaní a dávam ho ku krížom, do oblasti obličiek, do svojej kostoče. Cítim a vnímam teplo. A potom môžem trošku pobúchať metličkami a rozprúdiť tam krv. Dobre, znova hlboký nádych. Vytiahnem sa za dlaňami a s výdychom idem pravá ruka, ľavé stehno, pohľad smerom dozadu, zadná ruka za kostrčou. S nádychom sa vyťahujem dohora a s výdychom jemná rotácia, pohľad do kútikov očí. Ešte jeden hlboký nádych smerom nahor, môžem sa jemne vrátiť a s výdychom opäť hlbší skrút, hlbšia rotácia. Dobre, idem, zdvíham ruky naspäť na stred, nádych. Výdych, opäť idem do rotácie na druhú stranu. Jemne sa odtláčam, rukou tlačím do stehna. Nádych, zdvíham sa za korunou hlavy. Výdych, hlbšie do rotácie. A opäť idem hlboký nádych, zdvíham sa. A výdych, idem hlbšie do rotácie. Posledný krát. Pohľad do kútikov očí. Nádych, opäť idem na stred, zdvíham ruky. A s výdychom ich prepotím za chrbátikom, prstami. Nádych, potiahnem ruky smerom dozadu. A s výdychom sa chytím za pravú ruku okolo lakťovej jamky. Ramena spustím od uší nadol. Nádych, pohľad nad rameno. S výdychom idem brada kreslí okolo kľúčnej kosti. Zastaví sa na stred. Hlboký nádych do oblasti medzistavca krčnej chrbtice. A výdychom idem naspäť hore kreslím, až sa brada zastaví rovnobežne s podložkou. Opäť hlboký nádych. A s výdychom začínam kresliť okolo kľúčnej kosti. Hlboký nádych tu. A s výdychom opäť idem smerom nad rameno, zastavím sa. Dobre, uvoľním, hlava ide na stred, prepletené prsty opäť poťahnem smerom dozadu, koľko ma púšťa. A idem druhá strana. Opäť pohľad, hlboký nádych, brada zrovnaná s podložkou. S výdychom zatváram bradu smerom dovnútra a krúžim, obkresľujem kľúčnú kosť, hlboký nádych tu. A s ďalším výdychom sa zdvíham. Môžete vo svojom tempe, výdych, keď sa hýbe brada, nádych, keď stojím nad svojim stredom, aby som priniesla viacej priestoru medzi stavce. Posledný krát a uvoľním. Dobre, super. Uvoľníme. Môžeme teraz na chvíľočku si sadkať na naše pety. Dáme ruky pred seba. Spojíme dlane a opäť ideme nádych. Otváram, pravá ruka smerom dozadu. Chvíľočku zotrvám v rotácii. Ešte 3. Hlboký dých, skúste ujjayi dých, oceán. Započúvajte sa do prílivu a odlivu. Posledný krát hlboký nádych. Výdych, dobre. Jemne odtiahnite svoje kolienka, aby sme mohli
položiť ruku smerom prstami dozadu za seba a s nádychom sa zdvihneme, pohľad buď dole alebo na hornú dlaň a cítime ľavú stranu tela, ako sa naťahuje. Ešte jeden hlboký nádych a výdych pomalúky. Zadok vráciame naspäť a spojíme dlane pred sebou. Hlboký nádych a výdych, pohľad za druhou dlaňou, rotácia. A ešte 3 hlboké nádychy, výdychy. Posledný. A pomalúky idem dlaň na podložku za seba, prsty dozadu a zdvíham sa do hore. Pravá strana tela sa otvára, naťahuje. Ešte jeden hlboký nádych a výdych. Vrátime sa naspäť na strede. Super. Teraz sa oprieme na naše predlaktia. Toto je trošku ťažšia verzia, jednoduchšia je kľudne na dlane. Môžete si to zmeniť v priebehu. Nádych, idem pravá ruka dozadu a hore. A držím, dýcham, brúško je spevnené. Ešte 4. Pohľad za dlaňou. Ešte 3. Ešte 2. Posledný hlboký nádych a s výdychom idem pod hrudník. Opriem sa o rameno, o úško. Opačná ruka na kríže. Prípadne si možno chytím až okolo stehna, prsty. A horné rameno sa ťahá od úška smerom ku kostrči. Brúško uvoľnené. Vnímam rotáciu opäť do ľavej strany, ľavá strana trupu. Ešte jeden hlboký nádych. Výdych ústami. Položím naspäť ľavú dlaň a zapriem sa. Buď sa vrátim na predlaktia. Áno, super. Dobre, ideme nádych, ľavá ruka dozadu a hore. Brúško spevnené. Hlboký dých, ešte 4. Pohľad za dlaňou, 3. 2. Posledný hlboký nádych. A s výdychom môžem ísť po podhrudník. Oprieť sa o rameno, o úško. A opačná ruka na kríže. Zároveň sa horné rameno odťahuje smerom ku kostrči dozadu. A brúško uvoľnené, nádych, výdych. A potom pomalinky vrátim ruku naspäť na podložku a zdvíham sa hore. Dobre, pôjdeme ležaté osmičky kresliť. S výdychom ideme akoby od ľavej alebo od pravej strany k ľavej, potom taký polkruh nad, proste ležaté osmičky. Môžete pritom používať pohyby, ako keď robíte mačku s krávou, čiže smerom dopredu sa chrbátik otvára, smerom dozadu je zase zagulatený. Skúste sa do toho teraz už iba uvoľniť a zavrieť si oči a vnímať, ako sa potrebuje hýbať vaše telo. A potom na druhú stranu. Dobre, a potom sa stretneme v strede. Skončíme. Môžeme zdvihnúť najprv iba pravý uhol, práva noha pokrčené, super, aj chodidlo fajfka, ak sa dá. A držíme ešte 4, 3, 2, 1, potom ide koleno dozadu a koleno k brúšku. A opäť držíme ešte 4, na boku. Ešte 4, 3, 2, 1, kolenko dozadu, kolenko k brúšku a už ideme iba kresliť na bok, dozadu a k brúšku.
nabok, dozadu a k brúšku. Je to v podstate taký kruh s tým, ale že hľadáme, no alebo trojuholník možno skôr. Zároveň vnímame zahrievanie bedrového kĺbu. Posledný krát, nabok, dozadu a k brúšku. Výborne, podržíme pri brúšku ešte 4, 3, 2, zdvihnuté čo najviac kolienko. Výborne, posadíme sa dozadu na naše päty a ideme pozíciu dieťaťa. Hlboký nádych nosom a výdych ústami. Ešte dvakrát nádych nosom a výdych ústami. Posledný krát vypustím napätie z tela. Môžem sa trošku pohojdať nad svojimi bokmi, pogúľať čelo, podložku. A potom sa pomalinky vrátime naspäť do mačky. Dlane pod ramená a ideme opačná noha. Skúsime 90 stupňov aj chodidlo, aj medzi stehnom a lítkom. Ešte 3, 2, 1, potom dozadu a k brúšku. A ešte posledný krát zádrž. Dýchame ale hlboko. 3, 2, 1. Super. Dozadu a k brúšku. A ideme opäť nabok. Dozadu a k brúšku. Ešte raz nabok. Dozadu a k brúšku. Super. Posledný krát. Nabok, dozadu a poď držať pri brúšku. Ešte 3. Výborne. Ťaháme čo najbližšie k brúšku. Posledný nádych a výdych. Pomalinky sa vrátime naspäť do dieťaťa. Kľudne si dajte kolienka trošku od seba, aby ste mali dieťa na široko. Hlboký nádych nosom a výdych ústami. Ešte dvakrát nádych nosom. Výdych ústami. Posledný. Uvoľním napätie z tela. A vrátime sa naspäť do mačky. Dobre? Dáme si ešte naše predkolenia doprava a pohľad ide za pätami. Aj naše ramená sa trošku akoby zatvárajú smerom do pravej strany. Celý pravý bok je zmrštený, je tam taká masáž tlaková, ľavý bok sa otvára. Výmena do druhej strany. Hlboký nádych, možno ešte ucítite väčšie otvorenie pravého boku. Zároveň trošku viacej stlačenia ľavého. Ešte jeden hlboký nádych. Výdych, dobre, dáme sa na stred. Na chvíľočku iba nádych, pozrieme sa hore, kostrč, smerom do hora, brúško uvoľnené. Výdych, zatváram. Opäť nádych, uvoľnené brúško, otváram srdce. Výdych, lopatky idú do hora a do strán, brúško dovnútra, vťahujem ku chrbtici, brada ku hrudníku. Posledný krát nádych a výdych. Zostanem tu a zhlboka sa nadýchnem medzi stavce. A výdych. Pomalenky sa zapriem do svojich chodidiel a zdvíham zadok dozadu a hore. Idem pozíciu dole pozdravujúceho psa. Najprv iba zatlačím obidvoma dlaňami do podložky. Môžem hlavu ešte trošku vlastne skontrolovať, či sa náhodou nenabíjme. Hlavu uvoľníme tak, že ňou pokrútime zľava doprava a môžeme sa aj pozrieť na brúško, aby sme mali istotu, že nie je krk v napätí. Rovnako môžeme uvoľniť ramená od uší, vytvoríme priestor, ramená odťahujeme do strán. Dobre, a potom sa začneme malinkými krokmi približovať k našim dlaniam. Kolienka vpredu pokrčíme, úplne sa vyvesíme, na chvíľočku sa objímeme. Krkom pokrútime zľava doprava, aby sme ho uvoľnili. Hlboký nádych, vytlačame brúško o stehna.
A výdych ústami. A znova nádych. Vytlač brúško, výdych ústami. Potom uvoľníme ruky smerom k zemi a ideme polovičný zdvih, nádych. A výdych zasa uvoľnenie do predklonu. A ešte dvakrát nádych, spevnenie chrbátika. Výdych, uvoľnenie do predklonu. Posledný krát nádych, spevnenie. A výdych, uvoľnenie. Stavec postavce pomalinky ideme smerom nahor. Nádych a výdych. Nádych, zdvihnem dlane, vytiahnem sa a trošku otvorím hrudník, akoby smerom k oblohe. A výdych, vrátim sa naspäť na stred, zídem dlaňami smerom k srdcu. Opäť idem nádych, vytiahnem sa dovor. Dobre, nádych, vystieram pravú ruku, vytiahnem ju a ideme do strany úklon. A ešte jeden hlboký nádych. A výdych naspäť na stred. Nádych, vyťahujem opačnú ruku smerom dohora. A výdych, úklon. Cítim od päty až po prsty, jeden nádych. A výdych naspäť na stred. Spustím ruky, dám ich v bok. A ideme pravá noha smerom dopredu. Môžeme nádych, vystieram, výdych, krčím. A ešte 3. A ešte 2. A ešte raz. Dobre, pokrčenú otváram bok, držím a skúsim vystierať. Nádych a výdych. Pohľad na jeden bod pomáha. Posledný krát, nádych, výdych. Dobre, na chvíľočku tu zostanem, chytím sa za petu. Skúsim sa chytiť za petu z vonkajšej strany, tak super. A koľko sa mi podarí ju zo nohou vystierať? Iba koľko sa mi podarí. Super, dám. Dobre, potom ju pomalinky položím. Položím si ju a zidem na chvíľočku do stoličky. Jeden bod. Tak, super. Ešte 3. 2. 1. A začnem sa zdvíhať hore a položím. Super. Každý deň je iný, je to v poriadku. Tak na chvíľočku zavriem oči, hlboký nádych nosom a výdych ústami. A ešte nádych. A výdychom, ako by som z nôh posielala dole všetko nepotrebné z celého tela. Môžem si predstaviť, že moje korene sa prehlbujú, hlbšie a hlbšie do zeme rastú. A s nádychom sa nadýchnem a do svojho tela príjmem všetko potrebné pre mňa. Živiny, energiu, ktorá ozdravuje moje telo. A ešte raz vydýchnem cez korene dolu všetky nepotrebné staré veci. Zasa si dám ruky v bok, otvorím oči, pohľad na jeden bod a ideme ľavá noha pokrčená. Ešte 4, 3, 2, 1, pokrčeme. Skúsim otvoriť bok. Koľko ma to pustí a ideme 4, 3, 2 a 1. Dobre. No, čo toto mám vypustiť? Dobre, tak koľko ma to pustí? Môžem zostať aj takto a skúsiť iba balansovať. A vrátim nožku. Pokrčím spodnú nohu. A ruky idú do predruce. Ešte 3, 2, 1. Dám nohu naspäť na zem a úplne sa predkloním. Hlboký predklon. Chytím sa v lakťoch a pohojdám sa zľava doprava. Prepletiem potom prsty za sebou, ruky vystreté a idem pravé rameno smerom. Koľko mám zasa púšťa telo k ľavému kolienku. A potom na opačnú stranu. Párkrát môžem sa takto pohojdať rameno ku kolenu. Pohľad smerom za seba dozadu a spustím ruky smerom k zemi.
Nádych, idem polovičný zdvih a výdych dlane na podložku, odkročím do dosky. V doske sa pohodám dopredu, dozadu. Dobre, potom zostanem s váhou smerom vpredu. Nádych, zdvihnem pravú nohu a idem ľavé koleno na zem, boky a brúško. A položím pravú. Nádych, dáme dlane pod ramená, ideme malá kobra a výdych dolu. Ešte dvakrát. Malá kobra, nádych a výdych dolu. Posledný krát nádych hore a držím chvíľku. Dobre? Takže skúsme dlane ako byť presne také super. Môžeš mať prsty ako hviezdica trošku od seba. A lakte k telu. Dlane presne pod ramenami, to máš? Tak, teraz je to dobre. A tie lakte k telu. A potom to spustíme na líčko. Ruky vystrieme vedľa tela. Hlboký nádych nosom a výdych ústom. A ešte dvakrát nádych nosom a výdych ústom. Potom necháme všetky body, ktoré sa dotýkajú zeme, spúšťať hlbšie a hlbšie. Úplné odovzdanie v momente kľudu, pokoja, kedy sa nič nedeje a zároveň sa deje všetko. Dobre, potom dáme ruky pod spodnú časť rebier. Vedľa tela sú, není sú že pod telom, ale popri rebrách spodných. A ideme do hore pozerajúceho psa. Musíme aj kolienka zdvihnúť z podložky. Hlboký nádych, výdych, super. A ešte dvakrát. Posledný krát nádych, výdych, pohľad dozadu. Nádych na stred, výdych, pohľad dozadu. Nádych na stred, opäť uvoľním kolená a pomalinky spúšťam boky. Láhnem si na opačné líčko, nechávam ruky vystreté, ramena hlboko padajúce dolu do zeme. Nádych nosom, výdych ústami. Nádych nosom, výdych ústami. Dáme si ešte poslednú vec, pokrčíme kolienka, chytíme sa za členky, koľko nás to pustí, od zeme sa zdvihnúť, toľko sa zdvihneme. A môžeme zapojiť vlastne naše stehenné svaly, pritom trošku tlačíme do našich dlaní. Ešte 3, 2, keď budeme spúšťať kolienka, môžeme ich dať trošku viacej ku koncom karimatky, a chodidlá sa opierajú z vnútornej strany a oprieme si čelo o podložku v pozícii krokodíla. Začneme hlboko dýchať do brúška, aby sme stimulovali blúdivý nerv v tejto pozícii, ktorá prináša telu uvoľnenie a relax. Potom vrátime dlane pod ramena, oprieme sa o naše špičky a ideme cez mačku do dolu pozerajúceho psa. Pokráčam si z jednej nožky na druhú, pozriem sa na brúško, uvoľním ramena od uší. Dobre, potom zastabilizujem sa, nádych, pravá noha dozadu a hore, na chvíľočku výdych, pokrčím ju v kolene, nádych, otvorím pravý bok nad ľavý. Ešte jeden hlboký nádych a výdych, pomaly vystieram nohu a položím na zem. Dobre, ideme druhá strana, nádych, ľavá noha dozadu a hore, výdych, pokrčím v kolienku, nádych, otváram ľavý bok nad pravý, pohľad môže byť popod pazuchu dohor. A ešte jeden nádych, výdych a potom pomalinky vystieram a položím naspäť na zem.
Super, nádych, pozriem sa pred seba a vykročím iba pravou nohou. Zadná noha sa môže odkročiť do boku a špička je 45 stupňov. Výborne. Predné boky sú zrovnané s predným okrajom. Vidím si na špičku, super. A držím silného bojovníka. Vnímam silu vo svojich nohách, rozložím ju rovnomerne medzi obidve. Zároveň zatlačím do svojich dlaní ešte jeden hlboký nádych. Vyťahnem sa dohora za dlaňami. Výdych, spustím dlane za hlavu. Nádych, idem otvárať sa, teda otáčať sa nad svoj pravý bok. Výdych naspäť. Nádych, rotácia. Výdych na stred. Posledný krát nádych, rotácia. A výdych na stred. Poďte do rotácie a držíme ešte 4, 3, 2 a vrátime sa naspäť na stred. Prepletieme prsty za sebou. Viacej pokrčíme predné kolienko, aby sme mohli zísť brúškom na stehno a rameno si položíme na koleno. Brada alebo sa zavrie dovnútra, pohľad na brúško. Spustíme ruky, koľko nás púšťa telo opäť. Pokorný bojovník. Kľudne, ak myši cíti, že je to príliš, tak ich nemusíš mať vystreté. Naťahať ich. Dobre. Potom spustíme ruky povzdĺž tela, dotkneme sa zeme, len aby sme sa zastabilizovali a prenesieme váhu na pravú nožku. Zdvihneme ľavú nohu. Koľko nás pustí? Skús zdvihnúť aj ruky. Môžeš mať ruky pred sebou a pokiaľ ťa to pustí, možno, že to bude tu na niekde. Možno, že to bude rovnomerne s podložkou. A potom dáme ruky naspäť na zem a ideme noha fajfka a dáme si zasa pozíciu, kde pracuje viacej gravitácia než my. Takže noha fajfka, super. Môžeme sa oprieť o naše čelo. Hlboký nádych nosom, výdych ústami. Posledný krát nádych nosom, výdych ústami. Pomalinky sa začneme zdvíhať na naše dlane a spravíme hrudný záklon. Troška otvoríme prednú stranu tela. Dobre. Dáme sa na dlane celé, zaprieme sa do zadnej špičky a zdvíhame sa do dole pozerajúceho psa. Pardon za výzvy, ale aj tak je ten život plný víziev, tak prečo si to neskúšať na kariérke? Takže môžeme sa trošku pohojdať zo strany na stranu s bokmi, kráčať na jednu, na druhú. Nádych, pozriem pred seba a vykročím si ľavou nohou. Zadná noha 45 stupňov, môže byť trošku odkročená do boku. Zrovnám bedra s predným okrajom. A zase cítim silu v nohách a vyťahujem sa aj do hora za svojimi dlaňami. Cítim, ako by taká čiara od zeme smerom k nebu prúdila horom aj spodom. Zo mňa, cez môj stred. Nádychom, ako by som vyrastala do hora a výdychom, ako by som ešte hlbšie zakoreňovala. Posledný krát hlboký nádych. Výdych, dáme si dlane za hlavu a ideme nádych. Rotácia na ľavý bok, výdych na stred. A ešte dvakrát nádych, rotácia. Výdych na stred. Posledný nádych, rotácia. Výdych na stred. A potom poď nádych a držíme, dýchame. Ešte 3, 2 a 1. Vrátime sa na stred, prepletieme prsty a trošku viacej pokrčíme koleno, aby sme sa mohli úplne oprieť brúškom a ramenom o stehno a kolienko. Krk je uvoľnený, tak sa pozrieme radšej na brúško, aby sme mali istotu, že nenapíname svaly na krku. Ešte jeden hlboký nádych, výdych, spustíme ruky
smerom k podložke a pomalinky začneme prenášať váhu na ľavú nohu a môžeme rovno zdvíhať tú pravú. A keď nás to pustí, tak zrovnáme telo s predným okrajom karimatky, teda nie s predným, so zemou. A držíme, koľko nás to púšťa. Výborne. Super. A potom pomalinky vrátime dlane na podložku, zadnú nohu oprieme. A dáme si chodiť, teda predná noha fajka, dosadneme, oprieme sa dlaňami, na predlakte položíme čelo, hlboký nádych nosom, výdych ústami, nádych nosom, výdych ústami. Chvíľočku iba vnímam, ako sa moje telo a moja pozornosť obracia dovnútra. Potom pomalinky sa začnem zdvíhať, dlane položím na zem a nádych. Idem hrudný predklon a výdych. Dobre, opriem sa zase o zadnú špičku a idem posledný krát do dole pozerajúceho psa, trošku si zase v ňom pokráčam. Z jednej nohy na druhú. Dobre, potom zostanem, trošku si odkročím, zostanem v doske. Tak, áno, super, ďakujem. Zdvihnem ľavú nohu tentokrát a idem pomalinky pravé kolienko, boky a brúško. Tak, ladne sa pristanem, nádych je malá kobra a výdych dole. A ešte dvakrát nádych malá kobra, výdych dole. Posledný krát nádych a výdych. Dobre, vystriem teraz pravú ruku a pomalinky sa otlačím ľavou a dám kolienka pokrčené pred seba. Spojím dlane. Dobre, a pôjdeme ľavá ruka. Nádychom sa odťahuje od tela smerom dopredu, ako by sa chcela predložiť. A s výdychom ideme tesne nad zemou, smerom za uško. Potom už nad uškom začnem krčiť lakeť, aby ma to púšťalo. A môžeme sa pozrieť aj za tou zadnou rukou. Nemusíme položiť lopatku vôbec. Môžeme mať pokrčenú ruku, ak je to príjemnejšie. A niekomu možno je aj príjemnejšie s vystretou, keď vidím, že pokrčenú myslím ako v svietniku. Viete, čo myslím? Tak. Áno, copy zavádzajú. Tak. Možno, že dokážete až úplne tú ruku položiť. Ale nie je to cieľ. A pohľad za zadnou rukou. Ešte jeden hlboký nádych. A s ďalším výdychom začnem zase ruku krúžiť okolo svojej hlavy, aby som sa prevalila naspäť dopredu a spojila dlane pred sebou. Tak poďme ešte raz, nádych. Vyťahujem ruku smerom dopredu, idem akoby ručička hodiniek, išla smerom nad hlavu a potom už začínam krčiť ruku v lakti, aby som sa mohla pozrieť za ňou dozadu, prípadne ju uvoľnila čo najviac. Vnímam rotáciu pozdĺž svojej chrbtice. Predýcham. A pomalinky naspäť okolo hlavy. Hlboký nádych a výdych. Spojím dlane. Super. Potom sa prevalím na druhý bok. Trošičku možno budem potrebovať sa aj vycentrovať na karimatke. Ruky zase pred seba.
Vyťahujem najprv pravú ruku od tela, predĺžujem ju v ramene a pomalinky s výdychom. Hops, stopik. Pokrčenú pokladám. Pohľad za dlaňou. Predýcham. A potom idem zase hlboký nádych. A s ďalším výdychom idem ruku naspäť. Až sa spojí zase s dlaňou. A posledný krát ešte raz nádych, vyťahnem ruku dopredu. Pred seba výdych, idem okolo. Pokrčím. Na chvíľočku predýcham. A zase sa vrátim, nádych a výdych. Naspäť. Potom sa otočím na chrbátik s pokrčenými kolienkami a na chvíľu sa objímem okolo kolien. Môžem sa pohojdať zľava doprava. Dobre, potom otáčam chodidlá smerom k stropu a skúste mať vaše lítka akoby kolmo na strop. Môžu kolená klesajú z vonkajšej strany, čiže spúšťame ich popri našich bokoch, nemusia smerovať k brúšku, ale skôr do strán. A môžeš sa kýka chytiť pod svoje stehná. Tak, super. A skúsime pritlačiť vlastne lopatky smerom k zemi. Zároveň krk, ako by ste vyťahovali po podložke hlavu smerom dohora. Jemne sa zavrie brada. A skúsime aj kostrč trošku spustiť smerom k zemi. A potom uvoľníme. Dáme si ešte raz ruky do svietnika, kolienka na jednu stranu, pohľad na druhú a potom naopak. Opačná strana. A ešte raz prehodíme si. A potom na druhú stranu. Dobre. Ručičky zostanú v svietniku. Vrátime kolená na stred. Spojíme si chodidlá akoby do modlitby. A môžeme nechávať kolienka padať do strán. Na chvíľočku iba vnímame uvoľňovanie našich bokov. A zároveň skúste trošku zmenšiť odchylenie chrbtice od zeme, ten oblúk, čo tam je nad kostrčou, trošku ako by ste tú kostrč chceli nasmerovať k stropu. Spodok kostrča do takého tvaru C. Na chvíľočku sa úplne uvoľníme do tejto pozície. Sústredíme sa na nádych a výdych do brúška, do bránice. Nádych, ako by sme sa sadali do húpacej siete, bránica ide dole a do strán. A výdych, ako by sme sa z nej zdvíhali a zdvíha sa aj bránica. Trošku sa zúži naspäť. Dobre. Potom navráťme kolenka naspäť k sebe. Chytíme sa trošku akoby popod kríže a môžeme prejsť buď do sviečky, alebo iba do pluhu. To znamená, že ruky nemáme na krížoch, ale oprieme sa nimi dlaňami do podložky a chceme zdvihnúť zadok od zeme a položiť si buď kolienka na čelo pokrčené, alebo sa až dotkneme špičkami zeme. Ešte je varianta, že spustíme kolena ešte hlbšie okolo našich ušiek.
potom pomalinky stavec po stavci, aby sme vymasírovali chrbát popri tom. Začneme sa spúšťať naspäť. A kostrč je posledná, čo sa vyroluje. Dobre, vystrieme nohy, vystrieme ruky za hlavu. Nádych, pupok je stred tela. Vytiahneme päty ako by sme odtlačali stenu pred nami. A výdych uvoľníme. A ešte raz nádych. Vyťahujeme ruky za hlavou, nohy od tela. A výdych uvoľníme. Nádych, ideme pravá ruka, pravá noha. A výdych uvoľníme. Nádych, ľavá ruka, ľavá noha. A výdych uvoľníme. Dobre, ešte si dáme na chvíľočku pozíciu mesiaca. Dáme si pokrčené lakte, chytíme sa za ne a nohy najprv zacúvame doprava, tak aby sa nezdvihli naše boky, potom aj náš trup zacúvame trošku doprava, tak aby lopatky stále boli položené na zemi. Na chvíľočku iba predýchame. Otvára sa ľavá strana tela. Vnímaj, čo to robí s tvojou pravou stranou. A potom prenies pozornosť k ľavej strane, ktorá sa zase zatvára. A vrátime sa naspäť na stred. A zacúvame potom najprv nohy doľava. A potom aj trup. Tým, že nechceme zdvíhať ani boky, ani lopatky. A zhlboka si nadýchni do pravej strany tela. A vnímaj, čo to robí s pravou stranou. Ako sa otvára. Dávaš jej nový priestor. Potom prenies pozornosť aj k ľavej strane, ktorá je zatvorená viacej do seba. A už sa vrátime na stred. V najlepšom možnom zarovnaní skúsime zostať s chrbticou, ruky vedľa tela, spustíme ich do šavasany. Chodidlo necháme do strán. Jasné, idem, nemusíš ty. Zostaň. Dobrý vám obidve. Nádych nosom. Výdych ústa. Posledný krát. A vydýchni napätie z tela. Tak, keď cítiš napätie, ešte môžeš sa do neho ešte raz nadýchnuť. A vydýchni. Oťažívať svoje chodidlá. Vnímaj, ako mäknú tvoje členky. Nechaj oťažívať svoje lítka. Nechaj mäknúť svoje kolená.
Znovuka sa nadýchni do oblasti svojho srdca a vnímaj, ako tam začína kvitnúť kvet. Otvára sa úplne polúplne. Uvoľni ramená, nechaj ich oťažievať. Uvoľni lakte, predlaktia, dlane, prsty na rukách. Výdychom pohľad svoj krk znútra. Uvoľňuj svaly na tvári, viečka, ústa, jazyk, čelo. A vnímaj jemný dotyk vzduchu na pokožke. Vnímaj tú vrchnú vrstvu tvojho tela, tvoju pokožku, ktorá komunikuje, je priepustná. So všetkým, čo je okolo. S tvojim priestorom. Tvoje telo regeneruje, ozdravuje, každá jedna bunka je teraz uvoľnená a má priestor priniesol liečivú silu. Pripravená, môžeš sa pohýbať na rukách, na nohách, rozhýbať prsty. Naťahovať sa, ak chceš.